Teba podľa mňa aj družice vidia z vesmíru. A už aj nechty mám, si predstav. Krásne. Sári, ja tu nesiem tvoje prekliaté dedičstvo dnešné. Oj, OK. Keď ti to tak šlo na farme dosiahnuť plný počet hulákaním po ľuďoch, dokáž, že máš na to mať 50 aj po farme. Fú, tak som ako kúsoček vystrašená, tak ti poviem pravdu. A máš byť prečo? Lebo v tejto budove sa prerába jeden byt a sú tam chlapí, ktorí síce pracovať vedia, ale nechce sa im do roboty. Joj! A dneska majú veľa úloh, čo musia spraviť. Ty, ako úspešná farmárka týždňa, čo si mala 2x50 minci, myslím si, že by si v Bratislave nejakú stavu pošefovala. Im ochorel stavu vedúci. Chvála Pánu Bohu, akože Boh mu žehnaj, nech vyzdravie. Toto sú tie parkety. To sú tie parkety, ktoré už mali byť dávno hotové, ale... Nikolaj! Haló! To na mňa volá? Nikolaj! Môžem ťa poprosiť, toto má byť dneska hotové? Máme 8 hodín a máme za úlohu položiť laminát. 8 hodín? A No. od ktorej hodiny počítaš 8 hodín? No, čiže traja budete tam, traja budeme tu. 2x50 minci, čiže ja si myslím, Ale tu nie si na farme. A toto je prkotina oproti farme. Počúvaj ma sem, ohľade, osmedenie, cigaretka, kávička. Šup, môžete začať, chlapci. A ty si robila niekedy parkety? Budeš asi prekvapený, ale áno. Saron, Áno, Vlado! Ty nevieš také robiť niečo? neviem, ale oni sú vonku na pauzu. Mňa do toho ťahaj, nie? A však si mi povedal, že ak sa ti páči, neviem, čo to pozri. Počkáme, nech oni si dajú tú pauzičku, poďme pozrieť, čo sú na tie parkety Jak budú. pauzičku má? No, aj ty drží s nimi to. Ježišmare, nechceš mi toto, akože nehovor mi také. Tie parkety ale budú, však ten Nikolaj vyzeral akože slúb. To akože mi nechceš povedať, no, fú. Nikolaj! Niko, skús Niko. Nikuško. Nikuško, prosím ťa, mám tu pre vás niečo. Ježišmaria, a nebudem mať 50 minci. Fú, to je presne ten týždeň, ako keď Laura mi nerobila. Robila si niečo úplne iné. Dorota fajčila tú fajku. Však oni tam fajčia. No len počkaj. Niko! Prosím ťa, poď hore. Ahoj. Ahojte, dobrý deň. Dobrý. Čau, mama. Ahoj. Aj tvoja, ak chceš. Ríšinko, čau. Nalepši mne. Ďakujem. A ty přijmeš moji rouži? Idem Johnnyho zoznamiť s mojím najdôležitejším človekom v živote. Moja mama je taká ako ja, že ona má na všetko svoj názor, tak som trochu nervózna. Poď sem trošku, nech ťa trošku čau. Dvoch frajerov som sem dovliekla. A zatiaľ mama nebola spokojná. Máme dobrý obed. Sviečkovú, ja ťa pozývam. Ježiš, perfektné, vy ste úžasná. Nemali sme doma blavaka. Takto žilincov už vieš odhadnúť, ale blavaka... Sa mi páči, že sa mi díva do očí, keď sa mnou rozpráva. A má čisté ruky. Hej, Adu, on má strašne také neopracované. Mama ho dobre vychovala. To nebude nejaký sedlák. Po tom všetkom, čo si mal... Dobre. Však uvidíme. Slušný chlapec. Ak to nie je pretvárka. Keď sme sa tu teda takto oficiálne už prvýkrát stretli, Mala som horču v krku, lebo už som si myslela, že zvačku prsteň vytiahne. tak oficiálne by som vás chcel teda, že požiadať, Čo sa idem vydávať? že či môžeme s Dorotkou takto spolu chodiť. Máš moje požehnanie. Mám vaše požehnanie, no tak ďakujem. Bojí sa lásky, lebo vie, ako to boli. Zatiaľ to prebieha podľa mojich predstav. Hej. Hej. Ja mať jej vek, ja do toho idem. Ona bola veľmi krásne decko. Od začiatku vedela, Čo si jej priority? Na pivo a na peniaze. Dúfam, že ju to už prešlo. Lúbte sa rozkazom. No, takže prešiel som momentálne tu u Dorkiny maminy krstom ohňom. Takže môžeme si ísť teraz von a dať také naše randíčko. Tak áno, ešte sme v tej vášnivej fáze vzťahu a kúkajú na nás veľmi ľudia. Ja mám rada takéto opletačky riešiť za zavretými dverami. Je to trošku iné ako na tej farme, tak bola aj taká trošku akože čanučka, ale však dobre, je to baba, ja to veriem. Tu si môžeme nechať nejaký odkazík, čo povieš? Nečakala som od Janka toto gesto, že vyťahne kriedu. Ako doplníš srdiečko, tak ma doplníš v živote. Tak to... Fú, toto si mi dala strašnú vec, to mi nehovor. To zvládneš, ukáž sa. Bolo to pekné. Skrytý na tohto diela, tak vieme, jedna tá láska, že vydrží. Sprejom to tam není, takže krieda dáš zmije.
Očakávam ťa v nasledujúcich dňoch. Ty kokos! On už mi sľuboval čosi, ale toto som nečakala. Je plný prekvapení a ja sa bojím, že čo ešte ukáže. Dámy a páni, High Heels.